Tabatu. Tabata je 8 opakovaní jedného cvičenia. Je to hitko, čiže bude to veľmi náročné, samozrejme, ako si to spravíš. Základom je obyčajný drep na šírku ramien, dvakrát. Keď sa postavíš, dvakrát spravíš koleno. Znova, dvakrát a strieraš. Ak je ti málo, urobíš dvakrát podrep a raz a vyskočíš. Raz, dva a poď. Hej, jedno koleno, jeden výskok, stačí. Keď chceš, urobíš dva. Tak, podľa seba, ako sa cítiš, pojdeme na to. Tak, poď, počúvaj. Ešte dva. Hlava je vždy vyššia ako srdiečko, pozor na to.